dajme tomu, že dobre vyspatý v bezpečí kempingu sa síce potím už od 6 rána na bicykli, ale dnes už uvidím prvé palmy a more. Let's go! Ste South Sines, našiel som aj môj milovaný Lidl, ale ešte zatvorené otvára už o 15 minút, takže ideme ešte 20 km ďalšiemu a som trošku ešte viacej vyhľadnem a môžeme sa zásobiť dvojnásobne. Zatiaľ si na také keksiky, čo mám zo včera, také bio kakaové, veľmi fajné. No a ideme 20 km, už to bude pri meste Montpellier, čo je primorské mesto. Nádherné francúzske dedinky. South Sines dedinka. Už som dorazil do Lidlu. Krásny Lidl. Kde je tá palma, kde som videl? No, vyzerá ako palma. Tam vzadu je palmička prvá pri Lidli. Som si napadol takéto raňajky. Posedím trošku v tieni, toto zjeme a fičíme Montpellier. A okolí mora smerom Španielsko. Tak pomaličky po raňajkách vchádzame do Montpellier mesta. Sú tu ako tak cyklotrasy nejaké, ktoré niekedy končia úplne neznáme a dúfam, že rýchlo to mesto prejdeme a späť k moru a cez nejaké dedinky, lebo to je moc rušné, už to bolo tu ráno takto a toľko aut. Za mnou mesto, celkom pôjde sme to prešli ešte nie ani 11 hodín, čiže nebolo toľko ľudí, ale by som chcel vidieť more. Už som zase v nejakej divočine sám. Strašné peklo, horúce je tu. A cyklisti. Že uvidíme, kam nás tieto cesty zavedú. Idem po tak hrozných cestách, lebo som si vybral nejakú alternatívnu. Sama džura, piesok, ale konečne vidno more. Tam vzadu, teda vpredu. Je to tam. Môže. Dneska sa kúpeme. Takže dám si obedík, taký nejaký šalátik, trošku buchtičky, kávu, vodu a skrývam si tu mať takto v tieni, lebo strašné je teplo. To som aj bicykel skrýl, lebo tie tašky sú celé horúce, tá bomba plynová celá vrie. Takže 120 km máme od druhej, čo není najlepšie, ale v tej horúčovej sa to nedá rýchlejšie. Že dúfam, že už sa trošku ochladí a potom do toho šľapneme. Ešte mi odporúčte zobrať si cesťák na tieto výlety. Ďakujem.
Takže máme nejakých 15 km do mestečka Sigean. Neviem, to asi číta Sigean. A ideme hľadať miesto na obytko. Na večera v Lidli, idem smerom k pláži, mali by tam byť nejaké kempingy, tak snáď čo sa pošťastí za rozumnú cenu alebo zadarmo. Ale je to tu už riadne morské, všetko taký, aj tí ľudia sú tu už takí splašení, jak tí, čo žijú pri mori. No idem pozrieť tie kempy a dáme si vedieť. No kemp je zatvorený, to hneď pri ceste, čiže na nejaký piesok maximálne by som si dal stan. A strašne veľa komarov tam bolo. Idem skúsiť ešte jeden, ale to je ďalších 5 km obchádzka. Tak už dneska 15 extra kilometrov iba kvôli kempu a možno nakoniec aj nič z toho. Tak, vítajte na pláži. Pýtal som sa nejakých Francúzov v karaváne, trošku divní ľudia, ale komáre sa tu. Povedali, že sa tu môže spať, že sú tu nejaké auta, tak asi si tu rozložím kemp a nasrať. Ešte vám to rýchlo natočím, kým to je vidno. To mám bicykel, stan, západ slnka, no západ už zapadlo, tam vzadu sú Pireneje. Tu na more, bol som si síce namočiť iba nohy, lebo nechcem byť celý ocelý. A takto mesiac mi tu bude svietiť. Síce som tu bosý v tomto piesku, ale toto je magický okamih. Premiérovo niečo takéto zažívam. Komare už odišli, čiže som z toho úplne nadšený. Idem si navariť a idem do stanu spať a zajtra do Španielska. Fú, a už sa ozaj teším domov. Spracovať takéto zážitky a ďakujem za ďalší krásny deň. Magické. Dobrú noc, vidíme sa ráno a pozrite si štatistiky. Horúco, teplo, no nezastavilo ma nič, aby som dnes nedal ďalších 200 km, čím sa približujem už len na kúsok Španielsku. 206 km, 1124 m prevýšenia a eufória neskutočná, kde sa už nachádzam. Letím spať, zajtra si opráším moje základy španielčiny.